sleduje portál izlab.sk, určite zaregistroval, že v pravidelných intervaloch sa u nás objavujú videoklipy a hlavnou hviezdou ktorých je Michal Križánek. Michala aktuálne mám na telefónnej linke. Mišo, ahoj. Ahoj, ahoj. No ja ti volám kvôli dvom veciam. Jedna vec súvisí s tréningom. Aktuálne ukážeme divákom tvoj tréning paží. No a druhá vec súvisí so súťažou, ktorá ťa čaká teraz cez víkend. Je to Arno Classic Afrika. Takže poďme najprv na ten tréning. Tvoje paže sú jednoznačne najlepšie na scéne Elite Pro. Možno sú najlepšie aj v Európe, bez ohľadu na to, o akej federácii profesionálnej asociácie rozprávame. Ako trénuje paže Križánek? Pochvál sa. Ako trénujem úplne jednoducho, ako každý si myslím. Ako každý, len je tam štipka genetiky, je tam a čo ja viem. Ja práve že ani moc netrenujem tie paže. Ja to viem, lebo na tých seminároch, ak ťa pozývam ako hostia, tak ty rozprávaš, že v podstate ty si ani v minulosti tie paže nejakým extrémnym spôsobom nezaťažoval. Ktoré cviky tebe sa osvedčili? Vieš čo, ten základný cvik, na ktorom som vybudoval ja, biceps, tak to bol, že som si sadol na lavičku a jednou ručkou, že som o koleno. Čiže to bol ten koncentrovaný bicepsový zip, tak? No, a to som dokázal takto aj 40-ku robiť. Čiže takýmto spôsobom trénoval biceps aj Križánek, keď mal 18-19 rokov? Tak. Čiže žiadne špekulácie, žiadne... Žiadne, veľká činka, alebo jedna ručka o koleno a hotová. Vybavené. Ako často si tie páže vtedy trénoval? Tak asi dvakrát do týždňa. Niekedy raz. No, teraz niekedy mi ide dvakrát, lebo však mám to dvojfázové. Ale inak raz. Aj to dva cviky na biceps, dva na triceps hotovo. Videl som veľa tvojich záberov, myslím záberov, kde trénuješ a mňa prekvapuje stále striktnosť vykonávania jednotlivých opakovaní. Proste ty pekne trénuješ. Používal si niekedy aj... Ďakujem. Používal si niekedy aj cheating, to znamená dopomoc, nejaké extrémne... Kedy si, hej, ale nie, snažím sa bez. Ja čo nezdvihnem normálnym spôsobom, tak radšej nenakladám. Aha, čiže technika je v tvojom prípade rozhodujúca. Áno. To ma Šani naučil, že proste technicky to ide lepšie. Ako som začal na techniku, tak som začal sa vyvíjať rásť. Cez to kulatelo pekne to bolo. Videl som videoklipy, kde ti merali pážu, takže páža je cez 60 cm. Nenarastla teraz v príprave na Arnold. Určite nie. Ale je kvalitnejšia. Môže byť to, áno. Čiže vlastne, čo sa týka tréningu, zhruba to vieme. Výber cvikov diváci budú môcť vidieť na videoklipe. Čo sa týka opakovaní, čo sa tebe osvedčilo na objem? Na objem pri rukách, áno? Áno. Tak podľa toho, aký cvik, ale väčšinou také, ja mám rád také pumpovacie cviky, že dávať aspoň 12-15 opakovaní na biceps. A čo viem, ja mám rád skotovú lavičku, tam na skotovie dávať veľa opakovaní. To sa mi to také osvedčené, že ma dobre napumpuje. Viem, že trénuješ aj cviky s kladkou. Používaš ich len v príprave na súťaž, alebo aj v objemovej príprave? Stále kladku, stále, napríklad čo sa týka tricepsu, tak stále kladku na rozhoriačie. Používaš napríklad tlaky na úzko, ťažké? Áno, keď sa objeme, tak ťažké robím, dokážem až 170-200 dávať na úzko na triceps. Má koľko opakovaní, pochvál sa, nech opäť spadnem na podlahu. Najviac 180 dá nevás 10 opakovaní, sa mi vidí, 10 alebo 12, to neviem. Mišo, strašne, ty sa zraniš, nesvič s takými, prosím ťa. Druhou časťou témy, ktorú by som chcel rozobrať, je Arnold Classic Afrika. Viem, že dneska odchádzate zo Slovenska do Paríža a z Paríža do Johannesburgu, tak? Tak. Keby si mal zhodnotiť tú prípravu na Arnold Classic, čo by si mi povedal? Čo by som povedal? No, bolo dosť ťažká, akože ako väčšinou, ako každá, keď by chceli dvojfázové tréningy. Mal to bola taká, skôr ešte to nebolo, tak nebolo to úplne rozbehnuté, aj tam som ani dvojfázovky nešiel nič. Takže to bolo také vyčerpajúce, asi, no. A čo ja viem, čo ti povedal. Poďme hovoriť o strave, lebo viem, že tajomstvo tvojho úspechu... Strava ostávala tam vždy, tá ostávala na nejakých 150 až 200 gramov sacharidoch. Bielkovin okolo 500-600 gramov a tuky zelen z ososa som dával vždy raz do dňa ososa 300 gramového. Keď si to opíšem, nehľadoval si nejak? Nie, v pohode. Ale hlady bývam, to je jasné. Tak
Viem o tebe, že ty máš jedlo rád, že rád ješ. Dokonca na jednom no, sa... jasné, že som hladný. Na jednom seminári... Ale dá sa to vydržať. Na jednom seminári si pamätám, že si povedal, že ty si predstavuješ svoj život po 40-tke tak, že budeš veľký a tučný, že budeš strašne veľa jesť. Nezmenil sa. Nie, že tučný, ale taký, ja bych hladný, jasné. Rozumiem. No, čo máš pobalené do Juhafrickej republiky? Čo máš pripravené, čo sa týka jedla? Ešte len, ako, aby som mal na dneska, to už zajtra budeme riešiť tam na hoteli, je to ostatné. Mm-hmm. Vlastne zajtra už môžeme pomaly začneme aj pridávať na sacharidoch. Mm-hmm. Takže to už sa dá, neviem, či tam nejaký obchod určite tam bude, ale teraz mám len také kuracie mäso, losos, rýžové chlebíky, čo zvyčajne, čo jedávame. Čiže taká klasika. Klasiku. Mm-hmm. No a ešte plásky, či palacinky, proteínové zmočie. Vždycky taká chuťovka. Hladovať nebudeš? Ako dlho bude trvať tá cesta do Afriky? Ako dlho bude cestovať? Myslím, že dokopy 13 hodín. Čiže letíte na noc, takže počítaš, že budeš v lietadle spať. Máš koľko sedadiel? 1, 3, 4 stekutové? neviem, ešte to budeme musieť ešte vybaviť. Tak dúfam, že budeš ležať, že budeš mať nohy vyložené. Aké sú plány, čo sa týka Afriky? Kedy sa vraciate domov? Čo by ste chceli ešte v Afrike vidieť? Vraciame sa útorok. Vraciate sa útorok? Vraciame sa mi zdá, že útorok. A čo by som chcel vidieť? Čo ja viem, ja nič. Neviem, čo. Je to jedno. Pozri, minulý rok... Ja idem hlavne súťaži, takže... Uh-huh. Minulý rok Arnold na Arnold Classic Afrika nebol. Ty ho poznáš, alebo on ťa pozná. V úvodzovkách ste kamaráti. Stretli ste sa na... Arnold. Hej, stretli ste sa na Arnold Classic v Barcelone, tak nebolo by zle, keby ti opäť dával trofej, čo? Nebolo by to, no, potečko by som sa. Tak ja držím prsty, nech to tak dopadne. Potradil by som sa zase cez letiska troška, alebo Šani by sa potradil so sochou. Počúvaj, teraz ma napadlo, keď hovorím o tej soche, ako si s tou sochou prešiel z Barcelony na Slovensko? Normálne, klasika v ruke. A zobrali nám to bez problémov do lietadla všetko. A nepýtali sa. Som ja, ale Šani s tým išiel a nie, nepýtali, videli, že čo to je. Ešte práve, že gratulovali a tak, pohode boli. No výborne, tak dúfam, že s rovnakou trofejou sa budeš vracať, alebo s podobnou trofejou sa budeš vracať aj z Afriky. Ďakujem pekne, držím palce. V podstate viem, že ideš teraz, ideš na posledný tréning, tak hlavne nezraň sa, vyľaďte formu do maxima, no a budeme ťa sledovať. Ďakujem pekne za tvoj čas. Ďakujem krásne. Michal Križánek neodchádza do Afriky na Arnold Classic Afrika sám, ale bude ho sprevádzať početný podporný tím. Členom tímu, pravdu povediac, vedúcim tímu je Milan Čížek. Milana mám akurát na telefónnej linke. Milan, ahoj. Ahoj, Igor. Tak poďme hovoriť o tom Arnold Classic. Čo všetko ste vymysleli, čo všetko vás čaká, ako bude prebiehať cesta a hlavne pobyt v Afrike. To by ma zaujímalo. Tak... Čo sme vymysleli? Nevymysleli sme nič. V podstate dnes večer štartujeme z Budapešti, takže zajtra ráno okolo 9 by sme mali byť v Johannesburgu. Ubytujeme sa, ten prvý deň je deň voľná, viacej menej. No a potom už čakajú povinnosti, prezentácia, súťaž, stretnutie s pretekármi pre fanúšikov a tak ďalej. A dúfam, že aj záverečná tlačová konferencia. No, záverečná tlačová konferencia je určená len pre víťazov. Aké želieska asociácia Litpro priviezie do Johannesburgu? Tak očakávam veľmi dobré výsledky, hlavne od Michala Križanka a Deli Ondrejoviča. No a predpokladám, že aj Miša Kohutová, tak som mal možnosť vidieť, je v dobrej forme a verím, že obhají minuloročné prvenstvo. Minulý rok v Johannesburgu súťažila aj Eva Bániková. Ako to z Evo vyzerá aktuálne? Eva jarnú súťaž vynechala, alebo jarnú časť súťaženia vynechala, čiže bude sa pripravovať až na jesennú časť. Nepochybujem, že si v kontakte s Alexandrom Holobíkom. Šaňo, čo ti hovoril o Križánkovi, o jeho aktuálnej forme? No, poslal mi zo pár fotografií. Ja verím, že forma bude dobrá. Samozrejme, že celý ten proces má vygradovať na majstrovstvách sveta Elite Pro,
ktorý bude na jeseň, takže, ale samozrejme, nejde tam v zlej forme, ide tam dobre pripravený a verím, že uspeje. Uh-huh. Čo sa týka súperov, mal si už možnosť pozrieť si predbežnú štartovú listinu tých súperov, ktorých bude mať Adela, Miša aj Michal v kategórii? Nesledujem to. Zo zásady to ja nesledujem, radím sa aj pretekárom. Nie je podstatné, kto tam príde. Podstatné je to, že prídeš tam ty, alebo teda ten pretekár, že tam príde, má vedomie a svedomie, že urobil maximum vo svojej príprave, čo sa dalo urobiť a od súťaží a je to vybavená vec. Viem však, že vlastne ty, keď prichádzaš na súťaž, stále máš tam aj tzv. B-plán. B-plán, ktorý súvisí s pobytom po súťaži. Čo si aktuálne vymyslel pre Afriku? Tak vzhľadom k tomu, že hovorím, predpokladám, že v nedeľu, alebo dúfam, že v nedeľu ešte budem mať povinnosti, tak v nedeľu po obede si necháme len na Johannesburg. V utorok odlietame, čiže pondelok je jeden celý deň. Chceme sa dostať do Národného parku, chceme si to tam prejsť, je tam safari a v utorok odlietame až v noci o 11:00, takže máme v podstate zase celý deň a uvidíme, čo sa nám bude páčiť. Prečítame si nejaké informácie ohľadne Južnej Afriky, aké sú možnosti cestovania, respektíve nejakých zaujímavých destinácií, kde sa môžeme pozrieť. Tak ja dúfam, že pobyt v Afrike dopadne nadmieru, budete spokojní, spokojní budú fanúšikovia a spokojní budeme aj my. Milan, držím vám palce, nech všetko dobre dopadne, šťastnú cestu, stretneme sa po Arnold Classic Afrika. No a ja verím, že Arnold bude odovzdávať trofej Michalovi rovnako, ako odovzdával túto trofej na Arnold Classic v Barcelone. Takže všetko dobre.